Hej, čaute, ahojte, opäť je tu Mamoky a tentokrát vám prinášam nové video s ukážkou modu, ktorý sa volá More Records. Tento mod vám prináša do Minecraftu niekoľko nových platní, alebo teda diskov, ktoré sa dajú dať do jukeboxu. Je ich celkovo 22. Na týchto platniach, alebo teda diskoch, sú skladby zo sveta pop music. Sú tam známejšie skladby a menej známejšie skladby, ale výhoda na tom je, že pokiaľ máte jukebox vo svojom domčeku niekde v Minecrafte, tak si jednoducho pustíte ten svoj disk a jednoducho počúvate. Ja vám teraz ukážem niektorý jeden z týchto, vidíte, je tu Dark South, je tu Green Day, Metallica dokonca, Maroon 5, Florida, Gotti, Erasure, je tu Buzz Hunter, je tu... No nič, tak ukážeme si to teda na Metallica. Klasicky vezmete disk, hodíte ho do jukeboxu a počúvate. Zase jednoducho disk vyťahnete z jukeboxu, môžete si zobrať nejaký iný, môžeme si skúsiť napríklad Blink 182, dosť známa skladba. Áno, je to výborné, ja si myslím, že to je skvelý mod. Tento mod má však jednu jedinú chybičku a to je tá, že nefunguje na multiplayery. Pokiaľ však patríte medzi hráčov, ktorí hrajú singleplayer a vykutnávajú si namodované hry podľa seba, tak určite budete z tohto modu potešení a budete radi, keď si budete môcť vypočuť svoje obľúbené skladby pri stavaní vo svojich domoch alebo záhradách. Takže to by bola ukážka modu, ktorý sa volá More Record. Linky nájdete nižšie pod videom. No a samozrejme, pokiaľ sa vám video páčilo, môžete mi dať like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, je tam aj palec dolu. No a ak sa chcete stať Mamokyho fanúšikom, tak kliknite na odber a môžete získavať novinky do sveta Minecraftu a iných hier. Ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem za pozretie tohto videa a vidíme sa na budúce. That's what I'm talking about.